Pripravené sú pondelkové televízne správy. Vitajte. Prezident Aleksandr Vučić ohlásil na zajtra o 12. hodine zasadnutie Národnej bezpečnostnej rady, potvrdili pre Tanjug z prezidentovej kancelárie. Hovoriť sa bude o aktuálnych témach, medzi nimi aj o odmietnutí Albina Kurtiho usporiadať voľby v Kosove a Metochii, o hrozbách sankciami voči Srbsku, vzťahoch s NISom a dodávke ropy na srbský trh. Analyzovať sa budú všetky aktuálne diania s upriamením na krízu ohľadom zásobovania základnými potravinami v Európe. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal dnes zmluvy v celkovej hodnote 4,5 miliárd dinárov predstaviteľom miest a obcí na realizáciu 32 projektov v oblasti dopravnej infraštruktúry, zásobovania vodou a ochranou vody, lokálneho a regionálneho ekonomického rozvoja, rozvoja športu a kultúry. Podľa slov Miroviča ide o dôležitý deň pre Vojvodinu, začína nový investičný cyklus, v ktorom spoločnými silami budeme realizovať nové konkrétne projekty významné pre Vojvodinu aj všetky lokálne samosprávy. Dodal, že z pokrajinského rozpočtu cez správu pre kapitálne vklady Vojvodiny na tieto účely bolo vyčlenených 3,6 miliárd dinárov a ostatné financie zabezpečia lokálne samosprávy. Plánované rozšírenie hraničného priechodu Chorgoš je mimoriadne dôležité, pretože predstavuje jeden z dôležitých bodov tranzitnej dopravy cez krajinu. Oznámil to dnes minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Minister navštívil začiatok prác na rekonštrukcii priechodu. Pritom povedal, že projekt obsahuje nielen rekonštrukciu objektov, ale aj výstavbu dvoch nových jazdných pruhov pre osobné vozidlá a dva pruhy pre nákladné autá. Hodnota projektu je 2 miliardy 100 miliónov eur a práce by mali byť ukončené do polovice roka 2023. Ministerka práce, zamestnávania, bojových a sociálnych vecí Daria Kisičová v sobotu v galérii Belehrad otvorila podujatie s názvom Kosele po nosi, Tajsej po nosi, na ktorom ženy zo Sriemu, Banátu a Bačky prezentovali zachovávanie tradícií. Išlo o podujatie výstavno-súťažného charakteru s bohatým sprievodným kultúrno-umeleckým programom, v ktorom sa predstavila aj turistická organizácia Stará Pazova. Veľký záujem verejnosti vyvolali staropazovské združenia žien Hrdinu Janka Čmelíka a Branka Radičeviča svojimi tradičnými a umeleckými prácami. Združenie žien Hrdinu Janka Čmelíka účinkovalo v súťažnej časti, kde predstavili svoje originálne aj upravené kroje a vyložené boli aj umelecké práce maľovania na hodváb srny Subanovičovej zo Starej Pazovy. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy získal cenu za najkrajšie upravený kroj zo Sriemu. Príslušníci ministerstva vnútra, správa dopravnej polície od dnes začali s akciou posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na kontrolu rýchlosti vozidiel. V rámci tejto akcie vo štvrtok 24. marca sa bude realizovať tzv. Speed maratón, v rámci ktorého sa na najdôležitejších cestných smeroch bude rýchlosť merať bez prestávky 24 hodín. S cieľom ochrániť aj bezpečnosť chodcov, rýchlo sa bude merať aj v zónach, kde sú prechody pre chodcov. Maja Rosičová a Marko Jovičič, žiaci ekonomickej školy Vuka Karadžiča zo Starej Pazovy, získali druhé miesto v kategórii skupina na republikovej súťaži v rečníctve, ktorá sa konala v sobotu 19. marca v Užiciach. V kategórii Zadaná téma Maja Rosičová získala aj tretie miesto. Obaja žiaci sú maturantmi odboru právno-obchodný technik a rečníctvo je jeden z ich predmetov v rozvrhu hodín. Na súťaž ich pripravovala profesorka srbského jazyka a literatúry Gordana Martinovičová Vujanovičová. Včera sa v Surduku po 15. krát organizovalo podujatie Zlatý kotlík. Išlo o súťaž vo varení rybacej polievky a prítomných bolo vyše 100 návštevníkov. Do súťaže bolo zapojených rekordných 28 skupín zo Sriemu, Banátu aj Báčky. Prvé a druhé miesto získali súťažiaci z Nového Sadu, tretie miesto patrí skupine z Nového Slankamena. V rámci programu sa konalo aj tradičné značkovanie mladých koní. Ručné práce a koláče vystavovali členky niekoľkých združení žien zo staropazovskej obce. O ďalší program sa postaral kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič a známy herec a priateľ Surdučanov Aleksandar Dunič. Organizátorom je miestne spoločenstvo Surduk a v mene zastrešovateľa akcie obce Stará Pazova sa prítomným prihovoril predseda obce Ďorđe Radinovič.
30 recitátorov, ktorí predstavovali Staropazovskú obec na zónovej prehliadke, až 19 sa dostalo ďalej na pokrajinskú úroveň súťaže, čo je najväčší počet účastníkov spomedzi sriemskych obcí. Zónová prehliadka sa konala v sobotu a včera v Sriemskej Mitrovici. V nižšej vekovej kategórii ďalej postupuje 6 recitátorov: Duňa Abadžia, Peter Babiť, Michajlo Biočanin, Jelena Galečičová, Lara Grebovičová a Lara Droňaková. Zo strednej vekovej kategórie postúpili Anjela Adamovičová, Tatiana Babinková, Nikola Vujinovič, Mia Jašová, Lea Petričová a David Simendiť. Z dospelých sa podarilo dostať sa na vyššiu úroveň týmto: Mia Verešová, Nikola Markovič, Laura Meršaková, Anna Milteničová, Nikola Sávič, Sergej Sávič a Andrej Simendiť. Pokrajinské kolo sa bude konať v Sečni od 8. do 10. apríla. Milovníci kina a dobrého filmu sú pozvaní do kina ako dnes, tak aj zajtra. V kine v Starej Pazove sa bude premietať o 18. hodine romantický muzikál Cyrano a o 20. hodine adrenalinový thriller Strach i zdubina. Vstupenka stojí 300 dinárov. Ešte jedna pozvánka na zajtra do knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, kde prídu hostia poetka a prekladateľka Zdenka Valentová-Beličová, spisovateľ, prekladateľ a správca Srbského národného divadla z Nového Sadu Zoran Derič, riaditeľ Slovenského vydavateľského centra z Báčského Petrovca Vladimír Valentík. Moderátorom literárneho večierka bude staropazovský spisovateľ a prekladateľ Martin Prebudila. Podujatie začína zajtra o 18. hodine, vstup je voľný. Volejbalistky Gymnázia Branko Radičević Stará Pazova získali zlato na školských majstrovstvách Srbska vo volejbale, ktoré sa konali v Karataši od 14. do 18. marca. Staropazovčanky vo finále porazili súperky z Čačka výsledkom 2-1. Týmto víťazstvom sa naše volejbalistky prebojovali na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v júni v Brazílii. Titul najlepších volejbalistiek vo svojej kategórii si staropazovské gymnazistky doniesli aj v roku 2018, keď v Čechách zaznamenali historický úspech. Včera večer v hale Park v Starej Pazove v rámci Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v napínavom zápase Dunaj vyhral nad Radničkým z Kragujevca, a to tesným výsledkom 69-68, a tým si zabezpečil postup na najelitnejšiu národnú súťaž. V ďalšom kole Dunaj bude ako hosť v Belehrade, kde si zahrá s mužstvom OKK Belehrad. V 18. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti Jednoty zo Starej Pazovy prehrali s Bečejom 1-2. Omladinac prehral s Tisou v Adoriáne 0-1 a zápas medzi Textilcom a Fenixom bol odložený. V rámci 18. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec hral s Mladosťou z Báčkeho Jarku, výsledkom je remíza 1-1. Zápas medzi Radničkým a Veterníkom v Novej Pazove skončil bez gólov. Podunavac prehral v Rumenke 0-2. 18. kolo Sriemskej ligy. Futbalisti Sremca z Vojky prehrali v Deči 1-3 a Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Popincami 2-1. Včera bol prvý jarný deň a s ním naozaj prišlo oteplenie. V utorok sucho, jasno a slnečno po celý deň. Teploty od minus 1 až do 16 stupňov. Slabší vietor zafúka prevažne zo severu. Aj následujúce dni slnečno s teplotami až do 20 stupňov. A na záver ešte, kto oslavuje meniny dnes, je to Blahoslav, zajtra Vesna a Kazimír. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.